Čo? Monia, my sa ideme. Počuješ, čo ti povedal? 5, 4, 3, 2, 1. Uciekajcie! Poď! A je odštartované nádherný, sa už smerujú smerom hore. Poďme, záver, hop. Mika, poď, ideš, hop, a všude, rozdýchaj to, len to rozdýchaj, poď. Na mašina. Poď, Monika, paráda. Krásne, Monia. Výborne, Monika. Monia, zroluj A už len dole. Poď, hop, ideš, Monia, leď. Paráda, Monia. Super, Monia, poď. Poď, Miško, poď, parádne. Čaká ťa krásny výlet. Ďalej prezúvať si, tam poď. Poď, výborne. Paráda, Michal, poď, super, už len jedno kolo. Cestou dole si daj len piaty. Výborne, Michal. Na druhej pási, poď. Adri, poďme, hop, prepkaj sa, to je ono, poď. Super, Michal.
No a výsledným časom 20:19 tesne atakovala 20 minút. Monika Flígová. Adická Dupejová, tretie miesto, Lídia Žáčiková, druhé miesto a Monika Flígelová, prvé miesto. Mari, tu sa pozrie. Zlatou mamou by si mohla byť, neboj, je to tak. Gratulujeme aj krásne kvetiny pre vás. Valentínu, nech sa páči. Gratulujeme, dievčatá, veľký potles, veľký aplaus. Poďte spolu hore, na jednotku. Na krásne fotečky. Vycerte zuby. Chlapi, zoberte si príklad, takto sa usmievajú baby na stupňa pre víťazov. Keď prijete na stupne, aby ste sa takto nádherne tiež usmievali. Ideme na chlapcov do 15 rokov, tých mladších juniorov. Výsledným časom 23:03. To je zaujímavý výsledný čas. Klub biatlonu Čierny balók Matúš Alexár. Výsledný časom 1. To je fajné. Jetzt mach Ziplej. Vybier si to, čo to spapaj. Oci, nechceš? Nechceš? Chcete placku z meska? Umýchal si dá. Ja mám fajné. Po 40 minút je